29. júna bolo na základnej škole Ladislava Novomestského v Lučenci veselo. Okrem žiakov navštívili školu aj ich rodičia. Dneska máme veľkú spoločenskú akciu, na ktorej sa zúčastňujú v prvom rade žiaci, samozrejme pedagógovia školy, a táto akcia sa nesie pod názvom Novomeskáč. Je to akcia, ktorá je rozdelená do 4 častí, kde najprv odmeňujeme našich žiakov. Tá druhá časť je spojená so zábavnou aktivitou, to znamená, že máme tu strašne veľa atrakcií, ako jazdenie na koníku, máme tu športové stánky, máme tu workshopy, v rámci ktorých prebieha maľovanie deťom na tvár, máme tu judo workshop a takisto tu máme aj stánok, ktorý sa zameriava na také tradičné výrobky, kde si detičky vyrábajú také náramky šťastia. Takéto koncoročné podujatie nie je na tejto škole novinkou. Dnešný deň má svoju tradíciu na našej škole. Má tradíciu v tom, že sa koná vždycky na konci školského roka a je to takou odmenou pre to úsilie, povedzme si narovinu, naozaj tých žiakov, ale je veľmi pekné, keď sa do jednotlivých aktivít zapoja aj samotní učitelia. A úžasné je, že sa nám podarí na ten pobednejší program dotiahnuť aj samotných rodičov, kde bude prebiehať súťaž vo varení gulášu a bude fantastický kultúrny program, ktorý sa zameriava na talenty našej školy. Čiže môžeme hovoriť o tzv. Akcii Novomeskáč má talent. Žiaci a žiačky sa z tejto akcie tešili a mnohí z nich ukázali svoje talenty. Budem spievať a hrať na heligonke. O spievaniu sa venujem už od svojich 3 rokov a hraniu na heligonke asi tak pol roka. Veľmi sa teším na môj program a tiež výborné to tu je. Dnešný deň je zatiaľ dobrý, teším sa asi na vystúpenie najviac. A na ktoré vystúpenie sa najviac tešíš? Tak asi na naše dievčatá, lebo sa na to pripravovali dlho. Tak chcem vidieť, že aké budú. No ja chodím do 4. A mám kamošov rada. Ja chodím tiež do 4. A je to tu dobrá. Ja som sa tešila na všetko. Ja som sa tešil na futbal, čo tam bol. Ako tie posledné dni sa už docela tak sú také, že si užívame a je to super. Mne sa páčilo to vyhodnocovanie, pretože sme tam mohli všetci stať a to bolo super. Čo ti najviac bude chýbať cez prázdniny? No tak to budú asi najviac kamaráti, pretože s nimi som bola vážne celý rok a oni mi aj pomáhali. Pre televíziu Florena, Jana Cerovská.